Nedela, klasika beh na kaskádoch. Dneska sme si dali trošku dlhšiu trasu, lebo do Váhoviec sme bežali dole metrov. Teraz to je ťažšie. A napadla ma na 7 kilometri taká otázka a dal by som to ako rebus pre tých ľudí, ktorí majú čas v nedeľu a si občas pozrú tieto moje videá. Tak táto otázka znie, že prečo Taylor beží lepšie ako ja a rýchlejšie. No napadli ma dve odpovede, ale tie neprezradím. Ale ak si niekto myslí, že vie tú správnu, tak nech mi to tam dole napíše. A výherca bude vyžrebovaný a bude odmenený ako vecnou cenou, ktorú zakúpi na sponzor. Takže tak. A tým pádom aspoň zistím, že kto má čas pozrieť to video.